Zdravím dámy a páni, vítajte pri Action Crafte. Teraz zase po dlhej dobe si zahráme Minisa. Do nej! Akurát takto mi to chce všetko prekaziť, keď idem natáčať. Toto je ale aj zle. S tebou, tak som fakt. Musím vypnúť tie blbé shadery. Že mi to celkom dosť vadí. Už to je dosť na prc, ale tak to už narobím. Ježiš, nie som kvôli nemu stáčil srdiečka, ty káve. Takže ešte raz, vítajte pri Action Crafte, zdraví vás Ekty Jonko a toto je Minis. Určite to každý poznáte, takže nebudem to nejako vysvetľovať. Ale teda, keby náhodou neviete, o čo sa jedná, tak je to proste taký mod, ako keby dá sa povedať pre Minecraft a je to DayZ. Ak nepoznáte DayZ, tak to už je dosť zlé. Ide o to, že na svete je zombie apokalypsa a vy sa snažíte prežiť. Posnažíte sa zozbierať čo najviac veci na to, aby ste mohli prežiť, čiže jedlo alebo dajme tu nejaké to brnenie, nejaký ten armor a musíte bojovať s ostatnými hráčmi v tomto PvPčku. A väčšinou sú ľudia, buď sa nejak s vami spoja, alebo sú to banditi, ktorí vás chcú zabiť, okradnúť a zobrať vám všetko. Ako náhle vlastne zomriete, tak tým sa to pre vás skončí a musíte začať od začiatku. Momentálne frčím do jedného hradu, ale v prvom rade pravdepodobne vybijem najskôr shadere, pretože ma to dosť potom spomaluje a dosť sa mi nenačítava celý tento chunk. Takže si to takto zvýšime. Tuto ideme pozrieť do nejakého toho domčeku, čo tam bude. Sice ja už hrávam Minis nejaký ten piatok, čiže v podstate by to mali byť česty s pojížnami. A no isto tam budú, teda si myslím, pokiaľ ich niekto nevylutoval predo mnou. Takže to preskačeme tady auto. A uvidíme, či tu budú. Dúfam, že tu budú. Ideme si hore. Neviem už presne, kde majú byť tie druhy. Myslím, že toto mala byť jedna. Ale toto na vrchu má byť jedna na 100% a není tu. Takže to niekto predo mnou vylutoval. Jasné, však dnes sa nemôže dariť. Čo mám len 4 srdcia, ale hneď do začiatku, čo ma prepadol hneď ten krypel. Čo som ho sejmu, ale stalo ma to veľa. Takže valím do toho hradu a dúfam, že tam budú už nejaké požiny, ktoré by som mohol zobrať. Presne takto. No a v Minise je strašne veľa lokácií. Niektoré lokácie sú fakt pekné a sú to rôzne dungeony a to deje a to deje. Je to proste úžasný svet, určite sa na to prídete pozrieť, ak ste to ešte nehrali. Akurát jeden problém je, že musíte mať na to originál Minecraft. Ďalej, medzi týmito častiami, kde budem prechádzať, neviem ja čo mám hovoriť, ale tak ďalej o mape teda. Mapa je ako celkom pekne spravená, celkovo je tu mnoho lokácií a svet drsný, kde sa snažíte prežiť. O tom je celý tento Minis a už sa blížim k hradu. Dúfam, že tu nebudú žiadni hráči, pretože by som fakt potreboval ten poison. Ten by sa mi fakt šikol. No a vlastne táto séria z Minisu, o tom by som vlastne mohol dosť porozprávať, ktorú práve teraz začínam, spúšťam. No ale ja si musím ísť rýchlo pre ten poison, aby mi ho niekto nevyžral. No, takže táto séria bude, dúfam, že pravidelná, že budem pravidelne teda nahrávať, aby si mohli pozrieť, vlastne bude to taká moja cesta, ako sa dostať z takýchto ledrových ničoho v podstate, až na Iron veci a taký, že Diasword, ktorý padá z Gianta, ktorého by som neskôr chcel sejmuť. Jo, a máme tu presne s čestkami,
Spojžnami cez cestu. Myslím, že si to je po zablbosť. Musím vypiť oba, nech mám púl. Dobre, a teraz ideme lootovať. Tuto truhla není, ktorá tu býva. Jeden si to radšej dole po schodíku pekne slušne. Zombici sú trošku viacej naspeedovaní a dosť silný. A keď hovorím dosť, tak to aj myslím, že dosť. Proste niekedy je to až neuveriteľné, čo za damage oni dávajú. V tej hre by sa mali nachádzať presnejšie dve chesty a uvidíme, čo z nich padne. Väčšinou mám na šipy, sa ako tak hodí. Keďže ale nemám luk, tak mi je to tak na dve veci. Čo už je väčší problém. Viem, čo teraz vymýšľa. No, vidíte, že už tu mám všade zombíkov naspawnovaných podľa tej mapy. To môžete vidieť. Au! Mám na teba náladu, kámo. Vidíte, že aj dosť ten zombík vydrží. Raz to s nimi proste. Na to zombíme sa som si to dal dobre, pretože keby náhodou nemám jedlo, aby som nezomrel od hladu, bolo celkom na prd. Máme tu petardu. Toto keď hodíte po nejakom hráčovi, tak mu to uberie damage. Slúži to taká keby výbušnina. Granát, doslova. Je to myslím aj napísané, není. Berperla. Tuto je teraz čestá s jedlom, teda by mala byť. No ale padne muchotrávka. Čiže keďže nemám misku, mám druhú hubu, a je to proste na prd. Zase ďalší kamarát ide po mne. Zelený kockatý. No poď sem. Kážem ti. Dobre, zasekaný. Ďalej. To je jedna čestá. Neko. Neko je dosť dobrá vec, pretože keď vás napríklad zombie infikuje, že je tam nejaká pravdepodobnosť, keď vás hitne, takže je vždycky dobré mať aspoň to jedno mlieko pri sebe, alebo keď hráte s priateľom, tak aby ste mali bandáž a zelené antibiotika, aby ste sa mohli navzájom vlastne healovať plus nožnice. Kamenný meč, skoro zničený, to je mi tiež úplne na nič, ale tak aspoň čo si no, moc si nejako nenavyberám, moc mi tu nič takého nepadá. Behnem to ešte raz do kolečka, možno sa mi niečo pošťastí, ale si pochybujem. Určite sa zastavím ešte pre poližný a dobre, kúpnem, či tam je nejaký armor ešte do toho. Ukáž sa, mám brať change, spolstá, super. Už tu mám aj look, paráda. To vymením a opravím si Stone Sword. Jednoznačne sa hodí. To už lepšie, aj keď hitnem párkrát zombika a je to preč. Vím, že 6 na XP, takže musím sa napiť, aby som náhodou nezomrel od dehydratácie. No, kamo, kus na mňa nejít, čo? Nie, ty musíš. Kotka prašila, tak uvidíš. Rozsekám. Au. Super. Jeden jediný potion, aj ten teraz potrebujem hneď. Najhoršie je to, že keď som plne najedený, tak ma to proste nedohiluje. Pretože je tu iný systém. Dobre, tento obyčajný luk nepotrebujem, mám vynešantovaný, čiže pre mňa o dosť lepšie. Teraz sa pokúsim vrátiť naspäť tam dole a vybehnem hore na hrad. Pozrieť s nejakom, že dúfať, že tam bude niečo lepšie. Keby mi tak padol Iron Sword, tak by som bol úplne spokojný. Keby som sa tam našiel, lepšie povedané. No, Stone Sword. Ak sa nedarí, ja nedarí. Behnem to. A uvidíme, čo padne. Padne niečo dobré, čo sa mi hodí. Iron Sword, bomba, super. Ešte sa zbavím týchto
veci. Pretože sú mi viac menej zbytočné, ale neni sú mi zbytočné, som si ich mohol opraviť. Aby som si to všimol, že ja vôbec som si to nevšimol a toto druhá není. Ježiš, už mám skoro rozbité a to je dosť hovnu. Potrebujem ešte raz obehnúť, aby nejaký ten poison padol. Aby som sa mohol vyhýlovať. Koľko mám zombie mesa? Dva... Á, tak ale... Šiklo by sa ešte aspoň tak jedno. Idem sa pozrieť, či sa respawnula už tá truhla konečne s tými... Poizmi. Nie je respawnula, tak zatiaľ si trošku postojím a zožeriem toto maso. A zombie meso vždy keď jem, tak musím prečkať týchto 26 sekúnd a stáť na mieste, aby to nejak neovplyvnilo, nejak neotrávilo alebo niečo také podobné. Mi to poradil jeden kamarát, neviem čo je na tom pravdy. Možno je to dobré, možno nie. Pre istotu postojím. Čak z času mi to neubere, nezabije ma tu, takže... Čiže super, a idem na tom ďalej. Mám zase kamaráta zombika, ale ja už mám na teba Iron Sword, kámo, to už na teba lepšie pôsobí, už ma nehytneš. Poď, poď. Idem pozrieť ešte hore posledníka tieto druhy, lebo toto je fakt dobré miesto, kde sa môžem naekvipovať, aspoň ako tak do začiatku. Aj keď by som sa mohol presunúť radšej po nejaké jedlo, by možno bolo ešte aj lepšie. Možno by to bolo aj lepšie, no. No ako hej. Tak vybehnem tuto hore, dúfam, že sa respawnula ďalšia tá truhla. Samozrejme, že nie, ako ináč. Takže vyberiem sa ešte do domčeku, pozriem tam hore, vrátim sa prepožný a valím ďalej. A čo je tu pekne veľa, našťastie teraz okolí mňa nie sú žiadni. To je viac než dobré. Ledrové boty, ako mám na tom boty? No, zoberiem si, musím si opraviť. Pretože... Náhodou sa mi rozbijú a byť bez zbrnenia, len tak naholo je celkom napr. No a už ma tu zase kamaráti naháňajú, čo otravujú. Z majú chuť na mne nájsť, ale smola proste. Behnem hore, tu by mala byť jedna truhla a... Hop. Ou, dokonca je tu Iron Sword a vyenšantovaný so Smite jednotkou. Smite jednotka je výborný damageom na zombikov. Vôbec nie proti hráčom. To malo zlepší damage na zombákov. Není to až také veľké, ale lepšie ako keby nič. Teda to je vždy. Všetko je lepšie ako nič. No dobre teda. Tuto... Kamaráta zabijem, idem pozrieť tie poinžny a ukončím terajší prvý diel, pretože to budem takto po menších častiach. Pozrite si súradnice, kde som, pretože tie sú najlepšie na taký ten začiatočný equip. Potom ďalej si ukážeme, sakra, to sme riadne ubrali. To ale len šmejdi. Wow, to som padol. Ešte, že tam boli tie schody. Druhy sa mi už nerespawnujú, to je dosť zlé. Takže ja sa toto odlogujem a toto ukončím, tento prvý diel. Ďalší diel sa vyberieme do jednej osady s jedlom, kde by som nahrabal nejaké to jedlo, aby som sa nejak pripravil. A potom vám ukážem jedno miesto, kde sú 4 epic chesty, ktoré rýchlo padajú iron veci. Aby ste sa tak rýchlo naekvipovali a potom v ďalších dieloch sa pustím do Gianta. Ďakujem, že ste si to pozreli a ak sa vám to páčilo, dajte like. Ak sa vám to až tak páčilo a chceli by ste ma podporiť, tak určite odoberajte, to by ma potešilo.
Takže končím. Čaute.